Ahojte, volám sa Simona Kozerovský. Dnešný tréning máme zameraný na spodnú časť tela. Máme 3 super série. Každá super séria obsahuje 2 cviky. Budete potrebovať jeden kettlebell a hip thrustovú lavičku. Ak cvičíte doma, tak buď stoličku, gauč, jednoducho niečo, čo sa môžete oprieť. Našim prvým cvikom je sumo drep. Kettlebell si budeme držať pred telom. Postavíme sa trochu širšie ako pri klasickom drepe, špičky dáme von a pomaly na 3 sekundy sa spúšťame dole, na sekundu sa dvíhame hore. Sústredte sa na to, aby kolena smerovali za špičkami, čiže aby nepadali dovnútra, ale aby ste ich poriadne vytláčali. Čiže cieľom je, aby ste cítili vnútorné stehná, čiže keď sa spúšťam dole, zameriavam sa na vnútorné stehná, ako sa dvíham z drepu, aktivujem poriadne sedacie svaly. Sternum je hore, čiže snažím sa nepredkláňať, nedívam sa do zeme, ale stále sa dívam pred seba. Snažím sa držať aj time under tension, čiže na 3 sekundy idem dole, na sekundu hore. Samozrejme to time under tension nemusí byť zrovna 3-0-1-0, ako idem ja. Môžete si ho zmeniť na 2-0-2-0, 2 sekundy idem dole, 2 sekundy hore, to už je na vás. Ja som dala 3-0-1-0, tak to vyskúšajte tiež. Ideme 12 opakovaní. Našim druhým cvikom v supersérii je B-stance deadlift. Chytím si kettlebell do jednej ruky. V tej ruke, ktorej držím kettlebell, tú nohu si dám na špičku a pekne s nádychom idem do predklonu. Snažím sa ten pohyb vychádzať z panvy. Čiže nejde prvý trup dopredu, ale panva sa ťahá čo najďalej dozadu. Čiže to je cieľ pri každom deadlifte, aby ste poriadne natiahli zadnú stranu stehna a sedacie svaly. Čiže pokiaľ necítite zadnú stranu stehna a cítite viacej spodný chrbát alebo chrbát celkovo, robíte niečo zle. Čiže hľadajte si tú polohu, vytlačte poriadne zadok dozadu tak, aby ste poriadne natiahli tú posturálnu stranu, respektíve od lítka cez zadnú stranu stehna, zadok, spodný chrbát. Čiže s nádychom ideme dole, s výdychom idem hore. Znova si môžeme držať time under tension, čiže 3 sekundy idem dole, na sekundu hore. Čiže pomalšie klesám, rýchlejšie sa dvíham. Sústredte sa aj na to, aby vám nepadala paža, čiže tá ruka, ktorá drží kettlebell, aby sa nespúšťala. Čiže dôležité je, aby sme aktivovali aj vrchnú časť tela, aby to nebolo len o spodnej časti tela, ale držím pekne zastabilizovaný kettlebell, napnutý široký sval chrbta. Dajte si pozor na to, aby váha bola v prednej nohe. Čiže nie v tej nohe, ktorá je na špičke, ale tá, ktorá je celou plochou opretá o zem. A vyskúšajte 12 opakovaní. Prvým cvikom v supersérii je hip thrust. Ak cvičíte doma, tak kľudne môžete vykonávať hip thrust o stoličku alebo o gauč, jednoducho hocičo, kde vám je pohodlne, kde sa môžete oprieť a zavažiť do lopatiek. Ak cvičíte vo fitku, tak o lavičku. Ak máte hip thrustovú lavičku, tak je to bod navyše. Začneme so setupom. Sadneme si čo najbližšie ku opierke, čiže tak, aby som sa opierala cca o koniec lopatiek. Pokočím si nohy k sebe, dám si buď olympijskú tyč, kettlebell, jednu ručku, hoci aké závaže, čo nájdete doma, fľašku s olejom. Pokrčím si nohy a vytiahnem sa do hip thrustu. Snažím sa dostať do takej úrovne, aby rameno, bedro a koleno bolo v jednej priamke. Čiže stále si hľadajte ten plný rozsah, to je veľmi dôležité. Pozor aj na postavenie nôh, čiže aby ste nohy nemali príliš vpredu alebo naopak príliš pod sebou. Čiže koleno s petou by malo vytvárať 90 stupňový uhol, tak aby ste najviac cítili sedacie svaly. Pokiaľ budete mať nohy príliš vpredu, budete viac cítiť zadné stehná, naopak keď budú príliš pod vami, tak budete napätie cítiť viacej v predných stehnách, menej v sedacích svaloch. Pohľad smeruje stále dopredu, čiže nájdem si bod, pozerám sa pred seba. Keď sa dvihnem do hip thrustu, brada by mala byť v čo najúžšom kontakte s hrudníkom. Ideme 15 až 20 opakovaní. Druhý
cvik v druhej supersérii sú výpady dozadu. Ja idem bez váhy, ale kľudne, ak sa budete cítiť, tak si môžete zobrať nejaké závažie a ísť so závažím. Mne kľudne stačí vlastná váha. Prejdeme do mierneho podrepu a idem s nádychom dozadu. S výdychom sa postavím. Ako si môžete všimnúť, tak sa nedvíham z toho drepu, ale stále som v mierenom podrepe, čiže stále je tam to napätie, nohu natiahnem čo najďalej, čiže snažím sa príliš nekrčiť tú zadnú nohu, natiahnem sa tam a s výdychom sa postavím. Tu si takisto dajte pozor, aby tá váha bola v prednej nohe. Čiže nejdem s nádychom do tej zadnej nohy, ale ťažisko zostáva stále v prednej nohe. Čiže s nádychom sa presuniem do výpadu, ale zostávam stále predklonená, ťažisko smeruje dopredu, tak aby sme išli stále viac tie posturálne svaly, menej predné stehna. Vyskúšajte 20 až 24 opakovaní. A prechádzame na našu poslednú supersériu, tretiu. Znova máme dva cviky. Prvý cvik je side bridge, čiže presunieme sa na podložku, ľahneme si, lakeť je kolmo pod ramenom, bend si dáme nad kolena. Kolena sú nie v 90 stupňovom uhle s panvou, ale trochu nižšie. A z tejto polohy budem v podstate robiť ako keby klasický glute bridge z chrbátu, ale je v podstate v bočnom plenku. Čiže takým istým princípom sa dvíham. Čiže idem s výdychom hore, s nádychom dole. Tak ako pri klasickom glute bridge, aj pri tomto bočnom sa snažím panvu s výdychom vytlačiť dopredu. Pozor, aby ste neprepadávali hrudníkom, čiže som ako keby v takom aktívnom plenku, čiže hrudník mi nepadá k zemi, ale pekne držím to napätie aj v ramene a v šikmých svaloch brucha. Vyskúšajte 12 až 15 opakovaní a prechádzame na druhý cvik z tretej supersérie, ktorým sú úkroky s minibendom. Postavíme sa hore, minibend si necháme nad kolenami, dáme sa do mierneho podrepu, zadok vytlačíme dozadu a ideme 10 úkrokov doľava, 10 úkrokov doprava, celkovo 40 úkrokov. Sústreďte sa na to, aby obe kolena tlačili do bendu, čiže s tým úkrokom sa snažím vytvárať odpor či už pravou alebo ľavou nohou. Členky smerujú rovno, alebo ak chcete zintenzívniť to napätie v sedacích svaloch, tak ich môžete vytočiť mierne k sebe, špičky. Snažte sa držať váhu hlavne v petách, aby ste nešli moc do špičiek, tak budete viacej cítiť kolena, že keď si tú váhu presuniete do piet a posuniete trošku panvu dozadu, tak to zintenzívnite a budete viacej cítiť sedacie svaly. Počas chôdze sa sústredte na to, aby ste sa nedívali do zeme, nájdete si bod pred sebou, sternum hore, stále pozerajte pred seba. Celú supersériu zopakujte 3-krát. Dúfam, že sa vám tréning páčil alebo že sa ním nejako malinko inšpirujete, že tréningy alebo respektíve cviky zaradíte do svojho tréningového procesu. Nezabudnite komentovať, napíšte mi svoj obľúbený cvik, hitnite subscribe na Gymbime, nech neprídete o žiadne ďalšie epizódy z dielne Gymbimu. Vidíme sa pri ďalšej epizóde.